Zišli sme sa teda tu, aby sme rozprávali o modlitbe, ale dovolte mi, aby som vám na začiatok položil pár otázok. Nemusíte odpovedať na ne nahlas, ani musíte reagovať. Stačí, aby ste si vy položili tieto otázky a hľadali odpovede na ne vo svojom vnútri. Čo je pre vás modlitba? Čo to je vlastne modlitba? Ako sa modliť? Dá sa vôbec naučiť modliť? Existuje nejaký návod na modlitbu? Toto sú otázky, s ktorými sa stretávajú všetci, ktorí sa chcú naučiť modliť sa. A tento workshop chce byť takou pomocou na to nájsť vám aspoň čiastočné odpovede na tieto otázky. Začnem trošku tiež tak netradične, budem pokračovať. Kupovali ste si už niekedy nejakú elektroniku? Ak áno, tak keď rozbalíte krabicu, ju odlepíte, odrežete tie leukoplasty, všetky lepiace pásky, tak prvé, čo vyťahnete, alebo väčšinou, keď prvú vec, po ktorej siahnete, je čo? Je návod na použitie, návod na obsluhu. Nie je tak? A ak podľa toho, ak je to niečo neznáme, čo ste ešte doteraz nepoužívali, tak je dôležité, aby ste si načítali ten návod na použitie, aby ste sa aj takýmto spôsobom zoznámili s tou technikou a potom môžete vziať, zapojiť a začať používať. Ak budete presne robiť to, čo je v tom návode na použitie, tak máte zaručené skoro na 100%, že tá technika vám bude fungovať, že vám bude slúžiť a zároveň vám bude prinášať aj radosť. A možno niektorí z vás, alebo možno niektorí z nás, keď sa hovorí o modlitbe, tak možno čakajú nejaký taký návod na modlitbu, ako sa modliť. Možno hľadajú taký návod na použitie, podľa ktorého by sa naučili modliť sa. Musím vás však žiaľ sklamať. Žiaden takýto návod nemám, ani ho nepoznám. Neexistuje taký návod, ktorý keď zoberiete, návod na použitie na modlitbu, ako sa modliť, ktorý keď si prečítate a budete robiť všetko podľa neho, tak môžete povedať, že áno, teraz sa už viem modliť. Takže to je taká prvá vec. Možno ďalší sú takí, ktorí hľadajú nejakú definíciu modlitby, ktorá by im dala odpoveď na otázky a ktorá by im pomohla vlastne pochopiť, čo to modlitba je. Pred pár rokmi, keď som bol ešte študent v seminári, tak pri čítaní listovaní jednej filozofickej knihy som objavil takúto zaujímavú definíciu. Juraj, poprosím ťa. Takže vidíte tam definíciu modlitby, takýto vzorec. A podľa toho autora, je to jeden kňaz, filozof, pre neho toto je modlitba, keď to chcel tak filozoficky zadefinovať. Možno si poviete, že aj. Tak to už teda, čo to má znamenať? Tak poďme si vysvetliť, ako aspoň vám trošku priblížim, čo to znamená tá jeho definícia modlitby. To veľké M, to znamená to je vlastne modlitba. Modlitba a rovná sa. To veľké V nazval participačný dialogický vzťah. Hej, modlitba je participačný dialogický vzťah pre neho a to znamená, že je tam C, O, S, D, M, X1, X2 až XN a T. Čo to znamená? To malé C, to je modliaci sa človek. Malé O znamená otec, S syn, D duch svätý, najsvätejšia trojica. M to je ako Panna Mária, X1, X2 až XN, ľubovoľný počet členov C, teda tých, ktorí sa modlia. A veľké T znamená, alebo rovná sa, trieda zmysluplných výrokov, obsah rozhovoru. Vedeli by ste sa podľa toho modliť? Je niekomu jasné, čo to je modlitba, keď vidí túto definíciu? Nech dvihne ruku. Ja sa vám priznám, keď som to čítal prvýkrát, tak som sa zlákol a hovorím si, že ak toto znamená modliť sa, tak ja som skončil.
lebo to ma presahuje vo všetkých úrovniach. Je to vlastne jeden spôsob, ako istý filozof sa snažil vysvetliť, čo to je modlitba. Keď by sme mali čas a pozreli sa viac na tú definíciu, tak ona nie je až taká úplne, že mimo, ale skrýva v sebe aj veľa pravdy, ale je to iba vlastne takýmto spôsobom vyjadrané, čo to je modlitba. Čo to je vlastne modlitba? K tomu, aby sme pochopili, čo je modlitba a ako sa môžeme modliť, je dôležité najprv rozprávať o našej viere, ktorá nás, kresťanov, spája. V celej našej židovsko-kresťanskej tradícii viera v Boha je na prvom mieste stretnutím sa s ním. Je ohľadanie Boha. Avšak s jedným malým rozdielom. Nielen človek hľadá Boha, ale na prvom mieste Boh hľadá človeka. Naša viera je o tom, že Boh sám prichádza v ústrety človeku, on sám prichádza na stretnutie s nami. Boh sám sa nám zjavuje, ukazuje, aký je. A mohli by sme povedať, že ak túžime po Bohu, ak ho hľadáme, tak je to preto, že Boh prvý hľadá nás. Boh prvý túži po nás. V celom Svätom písme, v celej Biblii nachádzame množstvo takýchto stretnutí, kedy Boh prichádza ako prvý na stretnutie s človekom. Len si spomeňte na Abraháma. Abraham, to by sme dnes mohli povedať, že to bol veľký farmár. Mal obrovské bohatstvo tým, že mal obrovské stáda. Bol veľmi bohatý, zámožný človek a mal všetko, čo vtedy mohol mať. Žil spokojným životom a tu zrazu do jeho života vstúpi Boh, ide mu na stretnutie, ide mu v ústretí Abrahámovi a povie: Abraham, vezmi celý svoj majetok, celú svoju rodinu a choď do krajiny, ktorú ti dám. Viete si predstaviť Abraháma, že úplne, musel by povedať, že Pane Bože, však nevidíš, že už mám svoj vek, ale Boh prišiel na stretnutie s ním. Potom spomeňme si napríklad na Mojžiša. Mojžiš, ktorý vyparátil niečo v Egypte, tak sa musel utiecť, prešiel cez púšť, až vlastne sa usadil, našiel si ženu a so svojím svokrom mal tiež veľké stádo a pásol stáda. A ako takto už niekoľko rokov žil takým úplne pokojným životom, jeden deň, keď pásol stáda, tak zbadal, že jeden krík horí, ale nezhára. A keď sa išiel pozrieť, čo sa to vlastne deje, z horiaceho kríka sa mu ozval Boh: Mojžiš, zobuj si sandále, lebo zem, na ktorej stojíš, je zem sveta. A potom mu dal to poslanie: pôjdeš naspäť do Egypta a vyvedieš svoj národ naspäť. Samozrejme, tých stretnutí je tam veľa, kedy Boh prichádza na stretnutie s človekom. A tiež napríklad v Novom zákone môžeme pozrieť na pannu Máriu. Mária bola obyčajné, jednoduché židovské dievča. Obyčajné. Nič ju nepredpokladalo, alebo nedávalo jej niečo navyše, prečo by ona mala byť matkou Božieho syna. Žila si svoj život. Bola zasnúbená, mala sa vydávať, mala mať svoju rodinu. A tu zrazu Boh takým tajomným spôsobom jej prichádza v ústrety, prichádza na stretnutie s ňou, vstupuje takým osobitným spôsobom do jej života. Teda môžeme naozaj vidieť z tejto perspektívy, že naša viera je vlastne stretnutím. Stretnutím, z ktorého vychádza vzťah. Boh prichádza na stretnutie s nami, aby si s nami vstúpil do vzťahu. Aby s nami vytvoril vzťah. Teda už viera, naša viera z toho nášho alebo židovsko-kresťanského pohľadu už nie je viera len nejakého Boha, ktorý je niekde ďaleko, vysoko, nedosiahnutelný, nepochopiteľný, ktorý naozaj je veľmi, veľmi ďaleko, ale z nášho pohľadu Boh
prichádza na stretnutie s nami. Boh sa nám stáva blízkym, Boh sa stáva Emanuel, Boh s nami a chce vstúpiť s každým človekom, s nami, s každým jedným z nás do vzťahu. Modlitba, môžeme teda povedať, je miestom, kde nás čaká Boh. Kde sa môžeme s ním stretnúť, kde sa môžeme s ním rozprávať. Modlitba je miesto, kde naozaj Boh prichádza, aby sa stretol s nami. Čítal som príbeh jedného chlapca, ktorý videl kňaza vo svojej farnosti, ako sa často modlí a nedalo mu to, nabral takú odvahu, lebo ho to tak oslovovalo a prišiel raz za ním a hovorí mu: stále nám hovoríte, že sa máme modliť, ale nás neučíte, ako sa máme modliť. Kňaz musel priznať, že naozaj chlapec má pravdu a preto sa ho spýtal: chceš sa naučiť modliť? Chlapec povedal: áno, chcem. On mu odpovedal: tak teda choď do kaplnky a rozprávaj sa s ním. Ak sa chceš naučiť modliť, choď do kaplnky a rozprávaj sa s ním. Viete, ako sa to skončilo, tento príbeh? Z toho chlapca sa stal mních, stal sa trapista, trapistom. Trapisti to sú mnísi, ktorá je to rehola, ktorá je jedna z najprísnejších. Ale nechcem tým povedať, že ak sa chcete naučiť modliť, že musíte sa stať trapistom, už vôbec netrápnym, ani sa nemáte trápiť, alebo že sa máte stať reholnou sestrou, aby ste sa naučili modliť. Vo svete žije veľmi veľa ľudí, mladých ľudí, ľudí žijúcich v manželstve, slobodných, ale aj tých, ktorí už majú nejaký ten šedivý vlas na hlave, ktorí tu sa túžia modliť a ktorí sa modlia, ktorí si každý deň nachádzajú svoj čas a miesto pre Boha. Avšak chcel by som sa ešte predtým, ako budeme pokračovať ďalej, ako dám slovo Martinovi, chcel by som sa spolu s vami pozrieť do jednej knihy, ktorá, môžeme povedať, je pre nás takým príkladom, alebo kde nájdeme mnoho príkladov, ako sa modliť. Tá kniha je Evanjelium, alebo sú Evanjelia, keď hovoríme o knihách. Keďže sme kresťania, naše meno kresťan znamená ten, ktorý patrí Kristovi. A keďže veríme v Krista, musíme sa pozrieť najprv aj na jeho život, ako sa vlastne Ježiš modlil. Čo bola pre neho modlitba? Čo to znamenalo pre neho modliť sa? Tak poďme sa pozrieť do Evanjelií, ako sa on modlil. Pamätáte si, že je tam napísané, že Ježiš sa teda modlieval a pri tej príležitosti tým jeho učeníkom, tým 12, už to asi nedalo pokoja, lebo ho videli často sa modliť a už raz prišli za ním a hovorí: Pane, nauč nás modliť sa, tak ako sa modlíš ty. A aká bola Ježišova odpoveď? Pamätáte si? Dali im nejaký návod? Návod na použitie, ako som hovoril na začiatku? Nie. Ježiš im povedal: vy keď sa chcete modliť, hovorte: Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa tvoje meno, príď tvoje kráľovstvo. Poznáme túto modlitbu. Môžeme povedať, áno, že je to taký istý návod, ako sa máme modliť, ale Ježiš nepovedal, že dávam návod. Ježiš povedal: vy keď sa modlíte, hovorte: Otče náš. Čo to znamená? Ježiš chcel povedať, že keď sa idete modliť, začnite sa rozprávať s Bohom. S Bohom, ktorý je našim Otcom. A tak sa naučíte modliť sa. Možno vtedy učeníci tomu ešte nerozumeli, lebo ešte Ježiš nevstal z mŕtvych. Až potom, keď Ježiš vstal z mŕtvych, oni sa na mnohé veci pospomínali a vtedy pochopili mnohé veci. Avšak poďme sa pozrieť ešte viac do Evanjelia a podlíme sa pozrieť na to, ako sa vlastne Ježiš modlil.
Evanjelia nám približujú konkrétne podmienky Ježišovej modlitby. Napríklad hovoria o tom, že Ježiš mal také svoje miesta na modlitbu. Napríklad, aké sú teda tie miesta Ježišovej modlitby? Evanjelista Matúš píše, keď rozpustil Ježiš zástupy, vystúpil sám na vrch modliť sa. Zvečerilo sa a on tam bol sám. Ježiš teda, keď sa chceli zmodliť, chodil na vrchy, na nejaký kopec, kde bol sám. Potom ďalej evanjelista Lukáš píše, on sa však utiahol na púšť a modlil sa. Teda išiel do ústrania, na púšť, kde nie je nič. Taktiež vždy, keď Ježiš vystupoval do Jeruzalema, do hlavného mesta, najmä na sviatky, vždy prichádzal ako ten, ktorý sa chcel modliť. Jeruzalém a osobitne Jeruzalemský chrám sa stalo pre neho tiež miestom modlitby. Keď sa pozeráme na čas, tak môžeme objaviť tiež zaujímavé veci. Ježiš nemal pevný stanovený čas. Nejakú pevnú stanovenú hodinu na modlitbu. Pozrieme sa, čo píšu evanjelisti. Evanjelista Lukáš píše, v tých dňoch vyšiel na vrch modliť sa a strávil celú noc v modlitbe s Bohom. Strávil celú noc v modlitbe s Bohom. Zažili ste už niekto, alebo boli ste niekto celú noc na modlitbe, že ste sa modlili, že ste boli v nejakej kaplnke alebo v nejakom kostole? Je to zážitok. Hoci sa sem tam aj a hlava potom tak je taká ťažšia a ťažšia, a hlavne v isté hodiny nočné, ale ak človek vydrží naozaj prežije ten čas, tú noc v modlitbe, je to taká veľmi zaujímavá skúsenosť. Niekedy by som vám to odporúčal. Alebo evanjelista Marek píše, včas ráno, hneď na úsvite, vstal a vyšiel von. Utiahol sa na pusté miesto a tam sa modlil. Vidíte, že Ježiš aj skoro ráno, ešte vtedy, keď všetci ešte spali, Ježiš stál, utiahol sa na pusté miesto a začal sa modliť. Takisto večer, po poslednej večeri, so svojimi učeníkmi Ježiš sa utiahol, aby sa modlil. Potom zaspievali chválospev a vyšli na Olivovú horu. Teda už z týchto pár slov môžeme objaviť veľké bohatstvo, z ktorého môžeme čerpať a nechať sa inšpirovať. Ježiš je pre nás, kresťanov, ten najväčším príkladom, ktorý nás učí modliť sa. A učí nás, že je dôležité, tak ako Ježiš, aby sme si nachádzali miesto na modlitbu. Či už Ježiš si nachádzal miesto, či už bola to púšť, alebo vrch, alebo nejaké iné ústranie. A tiež, aby sme si nachádzali čas, tak ako Ježiš. Napríklad včas ráno na úsvite, celú noc, alebo na záver dňa, Ježiš, keď rozpustil zástupy, Ježiš sa utiahol, aby sa modlil. Bolo to miesto, bolo to čas, kedy bol sám so svojím otcom. A ešte jeden dôležitý moment by som chcel počiarknúť, keď hovoríme o Ježišovi a o tom, ako sa modlil. Modlitba mala v jeho živote pevné miesto. A nikto ani nič ho nemohli odradiť od stretnutia so svojím otcom v modlitbe. Ježišov príklad nás inšpiruje pre našu modlitbu, ktorá sa tiež pre nás stáva miestom stretnutia sa s Bohom, ale aj miestom, ktoré nám umožňuje žiť našu vieru, náš vzťah s ním.